takú hadicu ti strčím do papuly, že ti vyjde z nosa. Magda, veľký kokoti kamionisti do huby. Ty kurva jedna zašťatá pozoránska vyjebana, čo ťa obšikávali na papule. Aby ťa šľak trafil. Zajtra palíme sviečku, neboj. Zajtra, predstavím ti, že budeš mať krásny pohreb. To je za deti. Dobre ti tak, nikto ťa tu nemá rád na TikToku. Teraz si idem dať dobrú kavičku. Teraz si idem dať dobrú kavičku. Počúvajte ma ľudia, vypijem kávu, nachystám si deti do školy a potom si zapnem stream ja. Normálne ti ukážem moju piču na streame. Uvidíš moju piču na streame, aby si mohla dobre vylízať. A počúvaj, Betka, kedy to bude? Ja to chcem tiež vidieť. A moje sú reči na Môžem aj ja. Áno, môžeš. Môžem aj Ja ja. chcem tiež vidieť. Jasné. Yes, konečne piču normálnu uvidím. Áno. Kedy to bude, Betuška? Kedy to bude, halo? Však ona nelúbi parky, ona ľubí aj piče. Ona nelúbi len parky, Dudu. Ha, čo si na hlavu, ona aj one ľúbi. Piče. Však to je obojživelník. Betuška, kedy bude toto, aby sme mohli tam prísť? Keď si uspím, dám si deti na A poriadok. tu naozaj ukážeš piču? Ja som zvedavý. Ja Normálne nejdem preč. ukážem piču. Normálne. No dobre, budeme tam, diváci, pôjdeme tam za ňu, hej, keď bude ukazovať piču. Ale ja viem, že to bude večer, to stíham, dobre? Oh my goodness, konečne uvidím piču. Dobre, normálne. Ja ľúbim piče. Ja si A tiež mne je idem jedno, že či je to moja teta, čo? Ahoj, Dajmon. farbu na vlasy. Idem si zafarbiť Ale hlavu. prosím ťa, akú farbu? Tu dole máš farbu. Kde sa farbiť? No musím, už to mám odrastené. Zajtra A do ty, práce Magda, si neotváraj piču na malú mrchu, lebo uvidíš potom. Vyfajčíš Matoviča. Matoviča. Jaže Fica. A aby si oblizala. Tam zaplať požičky, ty požičková piča. Tam skoč. Na kokot a buď ticho. Umy si papuľu. Dobre, nech ide do piče. Magda môže ísť bomby akurát tak doma. To, čo má doma, aby si poriešila. Chod sa starať Tvoje o dieťa, starosti, Magda. svoje problémy. Chod sa starať o deti. O dieťa. Venuj sa dieťaťu a nie 24 hodín na TikToku. 24/7 si moja zlatá. Áno. A o dieťa sa nestaráš. Hamba, matka roka. Žumpo. Udera. U sledovanosti padla Magduška. Už nikto za tebou nestojí. Nikto za tebou nestojí. A prečo by sa mali do toho furt miešať iní, keď sa ich to netýka? Ona písky má na každého. My nikoho neriešime, iba ju. My si môžeme povedať, čo chceme. Aký je to pocit, Magda, že nikto za teba nestojí? A vieš prečo? Pretože ľudia, ktorých sa to netýka, nebudú sa do toho starať. Nevidím. Betka, ale ty vidíš sama dobre, že nikto sa za ňu nepostaví. Ona nadáva na malú mrchu a čo chce oblízať? Malej mrchy piču? Ani to by jej nedala, lebo malá mrcha ľubí dobre penise. Tam sa chodí na malé dieťa. Matka roka. 48 denne hodín si na TikToku. Malá mrcha nemá malé deti. Malá Ale ty mrcha máš. nemá malé deti, aby sa starala. Ona môže byť na TikToku, koľko chce. Haha, moja pekná, ale ty sa venuj rodinke. Vár, upratuj, žehli, zober si deti do parku, venuj sa ty, trúbka jedna vymaštená. Presne, a nebyť na TikToku. Veľa kamionov. A treba si nájsť parkovisko, kde je veľa kamionov. Magda, vypadni sa starať o malé dieťa. Ty si matka roka. Čo si viac na TikToku? Hamba ti, sociálku na teba pošleme. Veronika, joj, láska moja, ja keď ju nevidím, ja som chorý. Ja som nevinný. Vidíš to? Malá mrcha. Ja nemusím preklinať. Nie. Ja iba poukážem na ňu, aká je to matka, aká je to žumpo. Dovidenia. Jaká je dobrá tá káva. Láska moja krásna, zjedol by som ti piču. Preboha, to som naozaj povedal. Ani.
Presne. Ani to by ju malá Miška nenaučila. A toľko, koľko sa Aká má byť matka? keď sa tebe do Lebo huby ani to si položia. nezaslúži tá zadubená piča. Čo je celá zadubená. Milujeme. A vajce rozbili na hlave. Preto je taká žltá. A skoko tomu byli po papuli, preto má také zuby krivé. Udarla. Ja, tak toto naozaj povedala Petuška. A niekto tu píše, že na teba mrcha nadáva. Áno, nadáva na malú mrchu, že vraj. Ale prečo? To je v piči toto. Ale však závis. Ha, my sme sultánky, ne? Moje, krásne sú. Sultán veľa. Hej, nemáte Na čo si myslíš? No, No. My sa lížeme navzájom, všetci, čo sme tu na okienku. My sa milujeme. To sa jebeme do zadku. A Maťko vidí každý deň piče. Každý deň má inú. Daj si toto. Raz má malé mrchy, potom má moju, potom má Veronikinu, potom má Barbinu. Každý deň inú. Každý deň inú. Preto mi Maťo tak pomáha. Áno, a my nemusíme chodiť do parkoviska ani moje ženy, lebo oni prídu so mnou na Messenger a povedia, Maťko, strel ho. A ja ho strieľam. A ideš. Hani. Venčím psa. Už rezne vypražené. Dal by som si poriadny rezen, zajtra to urobím, dobrý nápad. No, to je rýchlovečka. Zuzka, giftuj ma, lebo ťa nevylížem v maji. Ona si ide brať malú mrchu do papule. Ja idem, Zuzka, zjedol by som ti piču. Ďakujem. Splňte mi cieľ, poprosím vás. Ja som veľmi dobrá, ja som aj tichá. Ale každý Ale má čo sa svoje týka hranice. mojich detí, ja idem cez mŕtvolu. Ja idem tak. cez mŕtvolu. Lebo vy ste mojim deťom chleba nedali, vy ste moje deti nevychovali, tak držte piču. Vy držte piču. A hlavne ty, Magda. Ešte jedno slovo budem počuť na mňa. Alebo na moje deti, alebo tu na týchto ľudí. Ja budem tvoja nočná mora. Tvoja nočná mora. Ty budeš prosiť Pána Boha, aby som ti dala pokoj. Ja budem tvoj tieň. Takže my nebudeme preklinať. My ti to budeme proste všetko dávať iným a spôsobným pociťovať. A že ma budú ľudia natáčať, že ma budú vystavovať. Mám to hlboko. Pí, Nie, pí, nevieme. pí. A môžeš ísť.